Koncom apríla sa uskutočnia v Holíči zápisy detí do materskej školy na budúci školský rok. Niektorí rodičia v tejto súvislosti vyjadrili nespokojnosť ohľadne neprijatia svojho dieťaťa do tohto predškolského zariadenia. Hoci predčasom prišlo k zrušeniu dvoch pracovísk holíckej materskej školy na uliciach Holého a Kolárova, vďaka rekonštrukcii objektu pracoviska na ulici Čabelku a rozšírením počtu tried o 4, zostali celkové kapacitné možnosti zachované. K zásadným nejakým zmenám v kapacitách, čo sa týka počtu tried, nedošlo, pretože predtým sme išli v režime 13 tried pred rokom 2011 a po tejto rekonštrukcii ideme opäť v režime 13 tried. To znamená, 7 tried je tu na ulici Čabelku a zvyšných 6 tried máme na ulici Lúčky. To znamená, že rovnaká situácia, taká ako bola pred rokom 2011, je aj v súčasnosti. Rád by som ešte naviazal na situáciu vo veci dvoch zrušených pracovísk, a to na ulici Kolárova a na ulici Holého. Obidve budovy materských škôl boli vlastne v dezolátnom stave. Neustále opakovane sa riešili vlastne len havarijné stavy. Tieto pracoviská jednak boli už z hľadiska teda termínu, kedy boli vybudované, zastaralé, ale samozrejme aj z hľadiska tej efektivity energetickej tých budov boli veľmi, veľmi vysoko nákladné. Preto sme sa rozhodli radšej investovať do nadstavby tejto materskej školy na Čabelku, na ulici Čabelku, a vlastne urobiť tu ďalšie 4 triedy. A vlastne touto rekonštrukciou a inováciou a vlastne aj investíciou do zateplenia a zníženia energetickej náročnosti tejto budovy pomôcť vlastne zefektívniť proces predškolskej výchovy a vlastne znížiť náklady na predškolskú výchovu a ušetriť finančné prostriedky v oblasti predškolskej výchovy. Čo sa týka kapacitných možností, materská škola Lúčky, to je jedno pracovisko v Holíči, má kapacitu 138 detí prijať. Druhé pracovisko, elokované pracovisko Jozefa Čabelku, máme tu kapacitu 165 detí. V súčasnej dobe, ako aj po minulé roky, je táto kapacita 100% využitá. Ešte by som dodotkla, že na základe platnosti školského zákona z roku 2008 máme také možnosti, vlastne, že materská škola môže utvoriť deti a triedy na základe veku dieťaťa, a to následovne vlastne 3-4-ročné deti, je to počet 20, 4-5-ročné deti 21 a 5-6-ročné deti, tzv. Prípravkári alebo predškoláci, ako sme zvyknutí, tam je počet 22. V súčasnosti nám legislatíva ešte dovoluje navýšiť každú túto triedu maximálne o 3 deti. Čo teda vlastne aj sa deje v súčasnosti, keď chceme teda splniť požiadavky okolia rodičov, že? Takže tieto deti máme vlastne umiestnené aj v tomto školskom roku a doplňame ich, podotýkam, aj deťmi mladšími ako 3 roky, ktoré teda v priebehu školského roka dovršia vek 3 roky. Dnes by som povedala, že tento školský rok vlastne sme prijali týchto detí 7 celkovo, ktoré v priebehu školského roka dovršili 3 roky, a bolo vlastne na základe toho, že pracovisko Jozefa Čabelku bolo plne obsadené, museli sme ponúknuť náhradný variant, a to je materská škola Lúčky. A v skutočnosti vlastne tí rodičia, ktorí mali vážny záujem o materskú školu, prijali aj túto možnosť a tento školský rok tie deti chodia do materskej školy Lúčky v Holíči. Podľa platnej legislatívy dieťa od 2 rokov veku možno prijať do materskej školy iba výnimočne. Riaditeľ nesmie uprednostniť deti mladšie ako 3 roky pred prijatím starších detí. V prípade, že materská škola má ešte voľnú kapacitu, to znamená, že do školského roka boli zaradené všetky deti, ktoré mali už vek splnený 3 roky, alebo teda aj legislatíva, ako ukladá, majú prednosť deti, ktoré majú odloženú školskú dochádzku, dodatočne odloženú školskú dochádzku, veď 5 rokov, vtedy môže materská škola pristúpiť k tomu a doplniť kapacitu aj s týmito deťmi mladšími ako 3 roky, ale podotýkam, že tam tá pauza toho prijatia nie je mysliteľná, aby dieťa vlastne nastúpilo s otáznikom až od pol roka školského roka. Vtedy musí si rodič uvedomiť, že môže byť to dieťa následovne prijaté, ale až si vlastne rodič nás bude kontaktovať po pol roku, či je ešte voľná kapacita, pretože nemôže materská škola pol roka držať voľné miesto kvôli dieťaťu, ktoré dovrší ešte len 3 roky. V tomto školskom roku evidujeme 11 týchto detí, ktoré dovršili v priebehu školského roka vek 3 rokov, a máme ešte nevybavené 4 žiadosti. To sú deti, ktoré teraz dovršia od marca do júna vek 3 roky.
Tie budú bohužiaľ teda prijaté až od nového školského roka 2018-19, nakoľko kapacitné možnosti nám neumožňujú už tieto deti zaradiť do týchto tried. Mesto Holíč má v prípade potreby zvýšenia kapacity materskej školy pripravené riešenie vytvorením nových tried v objekte bývalej základnej školy na ulici Kolárova, kde v súčasnosti už funguje niekoľko školských zariadení. Na záver pripomeňme, že zápisy detí do materskej školy v Holíči sa uskutočnia 23. apríla na pracovisku na ulici Lúčky a 24. apríla na pracovisku na ulici Čabelku, po obidva dni v čase od 12.30 do 16.30.